Vítajte v mojom ďalšom videu. Dneska tu bude asi teoreticky ďalšie video. Je to Stunt Race. Je to v bete, tak... Enjoy! No. No a počkaj. Ja pojem prvý. Toto to je ľahké, nie? Čo? Aké máš pocity pred hrou? No, zaujímavé. Vidíš, veľmi zaujímavé. Vidíš, mám prvé, vidíš, mám druhé. A vidíš, ja som vo vode. No, štreky som už nedal, ako švoté, alebo ako to bolo. Ale sa na mňa pozeraj, dobre? Ako to máš robiť? Tiež tu? Prvé. Druhé. Tretie. Štvrté. A som tu, na druhý pokus. Čo je taká maličká bugina? Dobre, mám to. Poď! Ty si žebrak! Takoho... Ten padák... Najhorší žebrak, ja som bol už pri konci. Ale posa... Ale pozri sa, ten padák ťa odhodí smelom dopredu, aké by to nemalo význam. Dobre. Čo si ide? Dobre, keby... Čo mám asi na druhý? Dobre, takže my máme ísť tu na... A to je vlastne easy také. Haló. Dobre, jumpnem ďalší jumpík. Ok, mám to, mám checkpointík. Stoj! Full speed, jump. Preboha. Kamoško, tak toto bola top. Nie, ja sa topím! Utopil som sa. Haló? Vidíš tú loptu? Tam nie je lopta. Ja vidím, ale vy tu je to tam. Ja som si to všimol. Ja som náhodou sa vyhol mikrofón, tak asi predsa ma nepočul. Haló? Čo sa deje? A ty si ma počul? Hej, no keď si niečo hovoril. Si tam? Bože, vybúral som sa tam! Ale prečo tam to tie barely levitujú? Mne to strašne hrozné, aj keď ich vidím. Čo ten monster tak vyzerá mega, topka. Dobre, som tu. Mám 6 check pozov z 18. Hej, ja mám 5! Nemáš, máš 7. Mám 5. Nemáš, nemôže mať. Však mám 5 check pointov pre Boha. Tak máš normálne 6, 6 alebo 7 máš. Však ty máš 6 a ty máš koľko? 8. Tak máš 8. Však ja som ešte, počúvaj, však ja som bol ešte na... Počkať, teraz mám 6 checkpoint. Ha hej, 6. No. Zapomínal, že som myslel, že mám, že 18 akože spolu a som mal, že mám 8. Mhm, potom. No toto nie je moc také nejak hardcore, si dám hore kameru. Dobre, som tu.
tu pri tomto rýchlo zmením cesta, musím povedať. A prečo tam mám anglickú vlajku? Lebo to je Liberator. A to je Slobodator. Čo to máme za auto? To mi vysvetlíš, čo to je za auto, to je poťahov. Mám checkpoint. Nie, to je... No, je to ťahovka. Ako, povedz, ako si mohol vybuchnúť. Čo? Povedz, ako si mohol vybuchnúť. Ja neviem, ja som sa tam proste nejak dostal a prišiel. Ty musíš rovno. Hej, idem pomaly, radšej. Povedz, čo robia, možno robí kotrmelce. Vidíš ma? Ja nevidím ťa, lebo som na dne oceánu. Sa pozri na mňa, dobre? Počkej, sa mi to podarí. Ale tu, počkaj. A nie, to musíš spraviť asi tak asi nič. Kde som na dne oceánu? Ešte iba 11 minút, robíme to? What the hell? Čo? Ešte iba 11 minút. No. A to je zle. Haló? Mám ísť naplno, alebo? Akože... Tu spomal, ako chodí pomaly, a potom keď budeš dole, už chodí ísť dole, tak tedy. Ale brzdy to má dobre. Dobre, a teraz už chodí plný. Na strede a chodí plný. No, si tu. Dobre. Už som myslel, že spadnem do tej vody a to nedám. Najprv, keď som musím. Dobre. A má to strašnú rovnováhu, akože dobrú. Hej, a nečakal som, že toto auto je také dobré, lebo ja som tu tak, že musím sa povedať, ja som s týmto autom ešte raz nešoferoval. Vidíš, čo sa mi s tým autom stalo? Nevidím, počkaj, pádem sa. Dobre, už som padol som do vody. A ono sa proste mi prevrátilo na stranu tam. Z ničoho nič. Asi mám checkpoint, nesem hovoriť dopredu. Hej, mám checkpoint. Ale toto je ťažšie teraz ešte. Ale ja tu padnem do vody a sa utopím. Umrem, kyslík nemám. Dobrá. To nevie driftovať. A všimol som si, práve teraz musel s tým autom zadriftovať. A ono to nevie driftovať. Dobre, mám toto. A keď budeš pri tých červených? Jasi. Ja som ešte iba pri modrých. Nie. Dobre, ja som prešiel na cez vodičku. Čiže nechoď plný kotol. Bo to sa ti nezdá, ale je to rýchle, ako má výkon veľký. Akože hej, to som si všimol, že to ide celkom dosť rýchlo, to auto. Dobre. Ježiš. Si tu? Čo to zasa je? No hovorím, že má si pomalšie. Keď tomu mám veľký výkon. Čo to zasa je? Nehovor, že tu je to, dobre. Myslel som, že to dám. Počkaj, ty máš checkpoint, že? Si tak ďaleko. Nie, to nie je checkpoint. Počkaj, potom budeme mať padák. Dobre. Ale to má strašne dobré, lebo ty keď si dvomi kolesami head, a ty sa mu proste dokážeš naspäť vrátiť. No, že to. Ja ťa sledujem, Sledujem ťa, jak ťa to pinkne dole, joj. Nepinklo. Nie, padol som. Nie, dobre, mňa to napravilo. On padal už, ale to tá... Ono ťa to ešte, toto, ti napomohlo to. Hej, napomohlo mi to. Aha, idem padák. Padák? Aj, padám, kde som? Čo má znamenať? Sa mi nepáči. Idem u tebe, dobre. Ty
čo tam ku mne chceš dobehnúť, abo? Hej, ťa vyhodím. Cez auta. Akože si môže ku mne nastúpiť. Hej. To strašne zaujímavé, čo keď bude môcť ku mne nastúpiť? Keď tam ku mne bežíš? Ďalej nemôžem. Počkaj, ja tam za tebou dojdem. Myslíš? Keby si ma vyhodil z toho auta. To čo? To bude lepšie, dobre. A teraz by si našiel celý úplne obrovský. Ale to nezdá, že si úplne obrovský ako... A to aj driftuje! Čo hovorím, musíš normálne. Dobre? Počkaj, čo ježiš? Tu sa iba nechaj viesť a na konci iba kúsok trochu. Nie. Dobre. Áno. Dobre, sa vyrovnaj. Má zraz. To sa nekým ma zražíš. Dobre, skúsim ťa zraziť. Keď ja vyskúšam, nie, dobre, musím sa vrátiť späť, lebo som sa nenaskočiť. A to sa tam, jak mám tu vyrovnať pre Boha? Normálne, to ľahké. Aha, musíš iba, môžeš iba cúvať a ísť dopredu. Všimol som si. A strašne to má dobrý výkon, to auto. Som nečakal. Zavrú si ma. Á, to som 63 RP. Okay. A počkaj, tam počkaj, či ti môžeš niečo, tebe nemôžem nastúpiť, tam počkaj. Okej. Okay. Ale aby som ťa mohol ísť okolo teba, takže choď tam na to, vieš, veľké. Mhm. Dobre, počkaj, ja idem tu na začúvať. Len dúfam, že sa nestane toto. O, peniažky, si nechci zobrať peniažky? Dobre. Zobrať peniažky. Trošku zacúvaj viac. Dobre. Padneš. Skoro som spadol. Dobre, musíš to nejak prejsť, lebo ja keď pojem trochu dozadu, má to úplne. No a teraz sa. Skús mi tam hore vyliesť. Dobre, táče, choď. Dobre, šumac. Neprkaj. Choď, poď na tú trúbku, keď sa dá. Dobre, som na trúbke. Počkaj, a na konci teba nastúpim, dobre? Dobre. Ale pozor, aby nemôžete do toho už. Ale ty ťa si dá už na človeka. Ale dávaj pozor, lebo tam ťa to... Musíš plný plyn, bo inak ťa to zhodí. Nás nezhodilo ma to, ale ustal som to. No. A tu mi to pomohlo, takže... Sa nastav a choď. Teraz! Poď. Počkaj, ja mám ešte Slovensku, aha. A nemôžeme sa biť, to je zle. Hej, to bola sranda. Fakt neskáče to. A je počkaj, ja som tam skočil v šípku a potom som začal nájsť na padáku. Jumpík. Dobre, som tu. Jumpík. A to budeme plávať. Jumpík. Dobre. Utopil som sa. Dobre. Je to všetko rýchlo. A vieš, čo sa môže aj utopiť. Jumpík. A to nebol jumpík. Môže sa tu utopiť. Hej, môžeš sa utopiť, mne... Alebo neviem. Čakaj. Mám checkpoint. Hej, môžeš utopiť. Utopil si sa. Čo? Utopil si sa. Nie, utopil som sa, ale mi uberalo kyslík. Uberalo mi síce kyslík. Ale? Ale však, počúvaj, ja skáčem furt čípku. A to je zle? No, mňa to celkom šle. Aha, ty nie si všetky tam. Ja som už ale počuj, ešte najhoršie, že som nejak tak divne naspeedovaný. Vidíš, že som. Vidíš ma. A vieš, čo blbé, že aj ty si tak divne naspeedovaný. A proste, že ty keď raz ty robíš jeden krok a on robí triaz krokov. Hej. A to prečo? Tu máš tve. No jasne. No, už som byť na bicykli teraz. Na bicykli? Hej. No je tak, toto je podarajný skill, to musím povedať. Hej, ja vidím na BMX-ke si. Hej.
A počkaj, však Vani, hopuj. Nie, idem ďalej. Jumpik. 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 A checkpointik. Ideme ďalej. A vieš, keď spáneš do vody s BMX, tak sa rovno respavneš. Aj. A počkaj, tu musím plávať, nie? Dole. Hej. A však ja sa utopím. Čo je problém? Utopím! A čo sa nechceš? Nie, to je to, máš kobuk, veľa kyslíka. A on nechce vzglovať. Okej, mám to, mám to, mám to. Neviem, prečo plávam, ako je v tom padaku. Celkom zaujímavé. Nie. Nie, dobré. Ja si po BMX-ku. Ale... Videl si, čo som zrobil? Nie. Na šťastie. Kde si? Tu na tom bežím. Čo máš BMX-ku? Alebo aj máš BMX-ku. A prečo sa vidíš? Vidím. To je zatačka máš tve. Je to ľahká. A to ja som trampol. Vidíš? Vidíš, bo on je našpidovaný. Neviem prečo. Mne štve, že on tam ide jumpnúť šipku furt. Prečo? Čo sa stalo? Ok, dobré, jumpík. Poď, poď, bežíme, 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 bežíme. No, no. Ale počúvaj, ja tam furt spadnem, ja tam furt spadnem. Ja to proste musím spraviť pomaličky. Je to na prvý pokus. Oh. Takže ty si to dal na prvý pokus, toto tu, čo ja teraz robím. Hej. To nemyslíš vážne. To je ľahké. Ale tá pre teba, pre mňa tu nejde. To je zmanipulované všetko. Čo, stalo? Tá... Vieš, sa stalo toto, že moc mi to nejde. Že sa bojím. Dobre. Dobre. Mám checkpoint. Máš už koľký checkpoint? Koľký máš? Ja mám 12. 14. Ty máš koľký? 14. Aha. Ja nechcem sprintovať. Mám to stále dvaš, že chcem šprintovať. No však hej, to sa nedá. To každý si nemu šprintuje. Dobre, mám to, mám to, mám to. Ale akože na bicykli šprintuje. A tam jak mám jumpnúť? Ja tam jumpnem a nič sa nedeje. A na to musíš plnej rýchlosti na tom bicykli, keď pôjdeš. Dobre, ideme. A počkej, ty si toto dal rýchlo, alebo ti to celkom trvalo? Trvalo mi to celkom. O, dobre, som tu, stoj. Dobre, už som na tom ďalšom. A prečo je to dlho ukazujem moju staminu? To lebo, aby si vedel, ako máš staminu. Spadol som.
Vieš, alebo... Dobre! Mám to! A treba by si ma tak predtým checkpointov drgol, ne? Hej. Ty vidíš to? Hej, vidím. To čo bolo? Dobre, dobre, tak to sa akože nestalo, dobre. A to je toto ťažké? Hej, a tam na konci musí skočiť. A to nemá rýchlosť. Hej, prečo sa na teba pozriem? A tam musí... Nie, mám to! Úplne jolo, úplne jolo. Ako som ušiel, som sa ani nevyrovnal, Úplne som ušiel, to... ako som chcel. Veď, teda mi to ideš ukázať, že aké to je ťažké a proste ti to rovno dáš. No vidíš. A teraz ja to nebudem vedieť dať. To je ten problém. Nie, okej, nie. No. Som vedel už tú vodu, akože už bola. Som si tam tak jumpla. A vybavila. Keď som išiel na full speed. A hej. Lebo keď idem na full speed, ja z toho vypadnem furt. Musel aj pozor, aby si... Dobre. Ročkej, stoj, ty ma zostal. Ale to ma krúti. Krúti ma. Dobre, ja brzdím, ale ona aj tak ide. Čamp? Počúvaj, ja som to dal, aj keď som išiel pomaly. Nie! Ja som bol tam a už som si tak hovoril, že... Počúvaj, ja som to ten jump normálne dal, potom som išiel, som to proste, ja som tak hovoril, že však už to mám normálne a proste nedal som to a ty nemusíš tam ísť rýchlo, ja tam idem pomaly a normálne som to aj jumpol a teraz sa tam ani neviem dostať. To je ten problém. Ježiš. Prečo ide sám? Ja som ani nestihlo dvojité veľmi, on sa rozhodne nedejde. Hej, no, stále sám chodí. Však ja tu čo aj za BMX-ka, nejaká vadná. Nie, že to ten... Čo, ty si vadný, že tam ich sám chodíš. Jumpik? Dobrá, teraz ten jump nedám. Ale tam proste, ak si hovorím, že tam netreba full speed, to proste je pomalička. Ja som šiel full speed, ale... Vôbec neviem, ako som to dal. Lebo ak idem full speed, ja proste úplne strátim kompíky. Ja tu mám už cieľ. To fakt? A tež nechoď. Ja mám 15 minút iba. Jak 15 minút? Do konca. Aha. Ale vieš, čo myslím. Ja viem. Ja stočím potom aj na USBčko. Dobre, keď prejde 15 minút, tak môžeš ísť rovný do cieľa. Dobre. Dobre, tak a teraz už to neviem. Proste som iba také šťastie, len ja som to podcenil. Takže môžem ísť? Nie. Dobre. Dám ti čas do 40. Čo? Za 5 minút? Keď nedám do tej 40 toto tu, čo teraz robím, tak dobre. Za 4 minúty. Ja sa na teba pozerám. Nenáváš tu, že on ide sám. Dobre, čo mám napad? Ja sa nedá späť. OK.
Čo? Čo nie? Nič. Ale tu je nejaké pekáčka, čo som dal sa na prvý pokus, iba som mal niečo nápad, tak som zastal. A nie, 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 čakaj, počkaj, čakaj, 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 to je to, dobre. Nie, sa choď. Dobre. A fakt to myslíš? Kočo fakt? Sakra. Ty máš 30 sekúnd. No, super. Počúvaj, ja možno za 30 sekúnd vidím toto tu hore. To je problém, 20 sekúnd máš. A plný, a doľava, doľava, do... Ťa to buguje. Jak ma buguje, ty ma buguješ. A ja, ono mi to proste, ono týmhle ide, a víš, a mňa to zrazu... Uí, a dá mi takú piruetku. Uí. DNF. Dobre. Dobre. To je to video koniec, takže užili. Dovidenia.